Ľudia, part 2. Kamo, tam je vodomer nejaký, vidíte ho? Samko, ideš tam pre content? Môžem. Ja. Daj mi čelenku. Zajtku. Jaj, bože, ale toto je hrozné. To nezapneš svetlo. Nejde. No, iba takéto veci. Jaké? Nič. Nič tam nevidím. OK, tak ľudia, teda ideme počkať. Čo by ma zaujímalo? Videl si tie dvere tam vonku? No. Kam vedú asi? Neviem. Lebo to není nič. A to for real. A nezabudnete si aj na tieto 2 party zobrať sled. No, je to super. My máme ináč občerstvenie, ľudia. Lopaty. Prečo sú tu lopaty? Niečo sa našlo. Čo to je? To si dáš... Kamo, ale tu fakt není. Poďme otvoriť tie dvere, možno tam bude niečo. Mám pocit, že to neotvoríme. No to asi neotvoríme. Ľudia, keď chcete ísť do tohto, že to máme tam ísť, no tak musíte zanechať aspoň 500 srdiečok, lebo to bude fakt ťažké. Ale počkať, ja sa pozriem na minulý diel a máme 500 srdiečok. Kámo, to sme nedomysleli, že tak rýchlo bude 500. Máme tam dokonca 728. Tak to je problém. No nevadí, ideme tam. Ono to ide, len tam je moc veľa zelení. Veľko rozseknuté ľudia. No, takže sorry ľudia, ale nejdeme tam. Ale keď chcete, môžeme dať nejakú inú preskúmavačku. Keď poznáte Cifer, tak na stanici je taká opuštená základňa, alebo čo. Tam môj brat mal dávno skatepark, tak tam môžeme ísť. Tak, môžeme, alebo tu na Sokolskej je, dom nejaký, alebo čo to tam je. Tak ideme na Sokolsku? Ne, to bude moc ťažké, tam sú stráže. Stráže? Čo je stráže? Stráže zviaty. Tak poďme tam, jak je vlaková stanica. Takže ľudia, ideme na vlakovú stanicu. Vám to strihnem a keď tam budeme, tak sa vám ozveme. Dobrý deň, kozí deň, ja som galantný, len projedute. Jaj bože, to bude cesta, kým dojdeme na onej. Lebo vlaková stranica, my sme pri Kaštieli, ale vlaková stranica je úplne opačná strana, takže musíme prejsť celú dedinu na druhú stranu. Čože, ja on vypadl a nič nevypadlo vlastne. No, dávam veľký bacha s mobilom. Webkamera sa mi rozbila, ktorú som mal na prílbe vždycky, lebo som raz sa strepal, keď som natáčal video. Takže to video som chcel také, že bicyklový stream, ale bohužiaľ kamera je v prdeli. Musíme ísť, Ja som hrach a preto nemám... Jaj bože, kedy tam dojdeme. Varovanie, nechoďte na takéto pozemky, je to dosť nebezpečné, môžu vás tam chytiť policajti, ako môjho brata, napríklad on tam mal skatepark a chytili ho po poliši a vyhodili ho. Neberte toto vážne, hlavne malé deti sa nepozerajte, lebo je tu pár nadávok, hlavne on hovorí, lebo on docela nadáva, ale nič zlom, Samko, ale on málo kedy nadáva, ale iba keď proste. Proste keď skinem a zlomím si nohu, tak asi nadávam. To áno. No tak asi. Alebo keď sa nám fakt niečo vážne stane, že skyniem skoro, no tak fakt to nechoďte na takéto pozemky, je to nebezpečné. Môže byť tam hociaká droga, hociaká pasca, aj teraz. No proste my tam ideme poprvýkrát v živote, ideme preležať plot a no hlavne, on ide preležať plot. Čo ide? To čo ide? Ty kokos, to čo? Dobre, no máte skútri. No a nechoďte prosím vás na takéto pozemky, lebo to je veľmi nebezpečné. A keď chcete, tak môžeme sa aj, nie že vúpať do domu, ale že
do takého starého domu sa nevlúpať, ale že... Proste ľudia, ak ste v Cíferi, bývate v Cíferi a nájdete nejaký tak starý opustený dom, tak normálne napíšte nám do komentáru, kde to je, bude to pri vlakovej stanici alebo na akej ulici a tak proste a dojdeme tam. My tam dojdeme. Aj čas tam môžete hodiť, ale nechoďte tam všetci ľudia, lebo... Nechoďte tam nikto proste, lebo ja vám poviem teraz takto, že niekedy sa môže stať, že niekde budete, ale že môže rozsypať dom a proste nechoďte tam, lebo ten dom, ten dom tam stojí už, neviem, 20 rokov a proste hoci kedy sa môže spadnúť. Ako môj dom je tiež zo starý, už má elektrinu v riti, tak môže byť starý aj ten dom a rozpadnúť sa prvami. Proste dávajte si bach, lebo my sme hentam, kde sme teraz boli, už raz boli, to musíme priznať a to železo, po ktorom sme išli, tak bolo pripevnené, lebo to tam vlastne bolo pribetonované do zemi. A rozbilo by sa to a zlomili by sme si nohu a čo by sme robili? No presne, to proste musíme domysleť aj. Dobre, však my sa ozveme, keď budeme hentam. Dobre, čau. Ľudia, mám pre vás skvelú ponuku. Môžete si so mnou oficiálne zahrať na Playko 3 alebo Xbox 360. Nemyslíte, že mám staré konzoly a sa to skôr vybral tie staré. Mám aj Playko 2, pokiaľ máte káble, no tak mi ich prosím predajte, lebo fakt ich potrebujem. On má veľa peňazí, takže normálne kľudne mu dajte káble. Hej. Predajte mu ich, prosím. Lebo fakt ich potrebujem a keby ste si so mnou niečo celý nahrať na Playko 3 alebo Xbox 360, kľudne na Playaku môžeme si zahrať rovno cez Playak, že ty budeš doma a ja budem doma a spojíme sa cez Discord a cez také a na Xboxe by sme si mohli zahrať nejaký Crash Bandicoot, napríklad Minecraft alebo také detské veci. Proste. Ľudia, a teraz vám niečo poviem. Aby ste vedeli, naše Discordy sú, ja sa volám Markus Gang a on sa volá SMK 1543. SMK 1543, takže jo, môžeme ísť, hehe.